Vážení priatelia, ak ide o ochranu ústavnosti a demokracie, politické strany nesmú pozerať na to, aký majú program, či je to ľavicový, pravicový alebo liberálny. Boj za ľudské práva nás musí všetkých spájať a preto sme tu aj my, poslanci strany Demokratickej ľavice, a aj tu zostaneme, ak to bude potrebné, až do konania parlamentných volieb. Ani vy, ani my, poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, sme sem neprišli preto, aby sme riešili majetkový spor alebo nejaké právne otázky. Všetci sme tu preto, aby sme zabezpečili, že Markíza bude naďalej vysielať objektívne informácie. O to nám všetkým ide. Demokratickí politici a demokratickí predstavitelia tohto štátu chápu slobodu prejavu inak ako iní. My chápeme slobodu prejavu nielen ako šírenie pozitívnych a krásnych informácií. Sloboda prejavu to je aj šírenie kritických, niekedy šokujúcich informácií. A na to je treba Markízu, aby Markíza v plnej miere realizovala takúto slobodu prejavu, ako ju chápe celá Európa a nie iba časť slovenského politického spektra.